Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím mimoriadne všestranný a užitkový Renault Master, ktorý pod svojou prednou kapotou ukrýva úsporný naftový motor a 6-stupňovú manuálnu prevodovku. Interiér je v tomto prípade určený pre 3 cestujúcich a ponúka takéto pohodlné látkové sedadlá. Pred vodičom nájdeme analogový prístrojový panel s malým displejom uprostred, centrálny dotykový displej, ktorý ponúkne pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth. Chýbať nemôže samozrejme navigácia a taktiež analogový panel klimatizácie. V prípade defektu nájdeme pod nákladným priestorom rezervné koleso. V interiéri potom nájdeme potrebné náradie na jeho výmenu. Nachádzať sa pod sedadlom vodiča a dostanete sa ku nemu po úplnom odsunutí sedadla dopredu a po sklopení operadla prostredníctvom páčky. Chýbať potom nemôže samozrejme ani povinná výbava. Ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy v prvom rade kontaktujte záchranné zložky a s následným riešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, ak vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalínu bezodkladne doplňte. V prípade Masteru sa všetky prevádzkové kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páčky. Prednú kapotu už máte teda odistenú, stačí otvoriť pomocou páčky a netreba samozrejme zabúdať ani na vzperu. Ak máte pri doplňaní prevádzkových kvapalín nejasnosti, určite vám môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou sa jednotlivé prevádzkové kvapaliny doplňajú následovne: voda do ostrekovača, motorový olej, brzdová kvapalina, chladiaca kvapalina. V naozaj veľkorysom nákladnom priestore nájdeme aj rôzne kotviace body pre bezpečné ukotvenie vášho nákladu počas prepravy. To je z mojej strany všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.